Dnes si ukážeme, ako spraviť cvičisko na skupinu B. Štartuješ aj končíš v tzv. Garáži. Prvým úkonom je slalom, ktorý začínaš zľava. Kužeľa sa nesmieš dotknúť ani ho zhodiť. Na celé cvičisko máš presne 10 minút. Slalom dokončíš pri poslednej kužeľke a následne cúvaš do šikmého parkovania. Pri tomto úkone je dôležité zatočiť v správnom momente. Takže keď v zadnom okne uvidíš kužeľ, môžeš točiť. Zrovnáš kolesa a zaparkuješ. Vyjdeš dopredu a ďalším úkonom bude pozdĺžné parkovanie. Pri tomto úkone je tiež dôležité to, kedy zatočíš. Točiť môžeš vtedy, ak na úrovni ľavého spätného zrkadla bude kužeľ. Vytočíš, zrovnáš sa a cúvaš. Znova začneš točiť vtedy, ak je kužeľ na úrovni pravého spätného zrkadla. Keď ti niečo presne nevidie, vôbec to nevadí, pokiaľ neťukneš kužeľ, nič sa nedeje. Z parkovania môžeš spokojne výjsť a nacúvať si znova. Po dokončení posledného úkonu už sa vraciaš iba späť do garáže, kde si začínal.